Zdravíčko dámy a páni, vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli, no a vítam vás pri dnešnom veľmi kratúčkom videu, no a vítam vás zápäti po dlhšej dobe opäť raz pri pozvánkovom videu na stream. Áno dámy a páni, po veľmi dlhej dobe nás bude čakať zajtra ďalší stream a v zápäti to bude posledný stream taký herný stream v tomto roku a v zápätí nás zajtra čaká aj posledné herné video v tomto roku. Všetko sa pomaličky chýli ku koncu. Máme už 21. december, respektíve prvý zimný deň, takže dnešným dňom sa oficiálne začalo moje najneobľúbenejšie ročné obdobie v roku, ale žijeme v strednej Európe, kde sa nám striedajú 4 ročné obdobia, takže to budeme musieť nejako pretrpieť. Ja verím, že to spoločne nejako zvládneme a nejak tú zimu prežijeme a snad nezmrzneme, uvidíme, kdo má akú vytrvalosť a kdo má akú odolnosť voči zime. Ja ju až takú veľkú nemám, ale ako snažím sa ju nejako prežiť každý rok a zatiaľ sa mi to darí. No, ale kvôli tomu to tu nie sme, dámy a páni. Sme tu kvôli tomu, že vás, dámy a páni, srdečne pozývam na zajtrajší posledný herný stream v tomto kalendárnom roku 2021. A asi sa pýtate, že z čoho to nás ten stream bude čakať. E, ja som vás ešte včera napínal, e, pretože som vám to nechcel skôr ako dneska prezradiť, ale už dneska sa to konečne dozviete. A bude to vlastne stream z hry, ktorú som už e, spomínal, tuším, som to spomínal niekedy v októbri a možno aj v novembri, e, že by som to chcel ešte v tomto roku stihnúť a e, vďaka Bohu, alebo vďaka tomu, že sme všetko stihli dokončiť to, čo sme mali na pláne, tak e, sa nám našiel voľný deň a to práve na zajtra. Takže zajtra, dámy a ja páni, 22. E, e, uvidím časovo, kedy, Vzhľadom na to, že to bude posledný taký normálnejší stream e, v tomto roku, tak e, či sa mi podarí stať skôr alebo nie, sám uvidím. E, keby som nebodaj stal veľmi veľmi skôr, tak e, to by bolo fakt super. Ja by som teoreticky mohol začať streamovať už tak možno medzi jednou druhou po obede, keď tak medzi dru druhou treťou uvidíme takže zhruba niekedy v tomto čase by sme už streamovali zajtra určite. Takže uvidím, uvidím, ako mi to časovo vyjde, snáď čo najlepšie. Takže dámy a páni, srdečne vás pozývam na zajtrajší stream medzi buď 13. 14. alebo 14. 15. nášho času samozrejme. A z čohože to bude ten stream? Ako som hovoril, už som to spomínal v oktobri, v novembri, párkrát a bude to dlho očakávaný stream z multiplayeru F1 2021. Tento rok sme už mali aj multiplayer z F1 2020, z multiplayeru takisto, ktorý bol tak ako keby na moje meniny presne vyšiel na 21. septembra. A to z toho dôvodu až takto neskôr bol ten stream, pretože pôvodne som ten stream z multiplayeru plánoval natočiť ešte v ten týždeň, čo vyšla F1 2021, ale práve ten týždeň sa mi nečakane predložila dovolenka a vrátil som sa presne v deň, kedy tá F1 2021 vyšla, a tým pádom bohužiaľ sa potom už nenašiel čas na tú F1 2020, lebo som sa hlavne chcel sústrediť na tú novú 21 tku a potom nakoniec na moje meniny, kým sme čakali, kým pridajú aspoň jeden z tých troch kruhov do hry, tak tam sa nám našiel trošku voľný deň a presne na moje meniny sme tým pádom odstreamovali multiplayer z F1 2020. No a ako som sľuboval naozaj v oktobri, novembri, párkrát som to spomínal, že by som chcel ešte v tomto roku stihnúť multiplayer aj z F1 2021 a tak sa aj stane. No a práve zajtra sa na to môžete tešiť, dámy a páni. Takže dámy a páni, ešte raz srdečne vás pozývam na zajtrajší posledný herný stream v tomto roku a v zápäti aj celkovo na posledné herné video tohto roka Multiplayer z f 1 2021, čo znamená, vzhľadom na to, že ešte teraz mám stiahnuté mody v hre, tak počas dnešného dňa budem musieť odstrániť všetky mody hre e 1 2021, aby ten multiplayer vôbec fungoval, aby bol plne legálny, aby tá verzia hry bola plne legálna. Takže snad sa mi to podarí, tá verifikácia tých súborov trvá zhruba 15 minút a potom ešte to samotné e, odinštalovanie tých módov a opätovné stiahnutie správnych súborov trvá zhruba ďalšiu pol hodinu, takže tak 3 čtvrte hodinu až hodinu mi to určite zaberie. Ale ja verím, že všetko bude fungovať a ešte samozrejme počas dnešného dňa aj otestujem ten multiplayer, že či naozaj bude fungovať, že či všetko bude klapať v poriadku a že či ma nebude vyhadzovať z toho multiplayeru a tak ďalej. Takže snad nie, ja verím, že všetko fungovať bude ako má. Proste stačí len dať verifikáciu tých súborov, počkáte si 15 minút a potom automaticky vám spustí odinštalovanie tých nesprávnych súborov, tých namódovaných a v zápäti hneď za tým vám spustí automaticky inštaláciu tých správnych súborov. Väčšinou u mňa tie módy majú tak do pol giga, takže to ešte nie je až taká drastická veľkosť, takže to by sa malo pomerne rýchlo stiahnuť, tak uvidím, uvidím. Ja verím, že všetko dopadne dobre, no a snáď budem plne pripravený na zajtrajší stream z F1 2021. V prípade, pozor, dôležitá výstraha, v prípade, že by, že by e, pre, ten multiplayer z nepochopiteľných dôvodov nefungoval, alebo e, som niečo pokašľal, čo sa týka odstraňovania tých modov, tak v tom prípade ako záložný plán prichádza na zajtra hra e, taký menší návrat by to bol a dal mi to do ponuky jeden z vás komentujúcich pod jeden zo starších streamov priamo z tej hry mi tam dal návrh že by som mohol skúsiť návrat do Modern Combat 5. -ky. Na čím som aj uvažoval trochu, ale to keď tak až na rok by sme si nechali nejaký stream z Modern Combat 5 oficiálny a prípadne aj z Modr Combat Versus uvidíme, ale asi viacej z by som dal e, nejaký ten stream, ale to až na rok, to až na rok, takže už tento rok nechcem experimentovať, už nechcem vymýšľať takto na poslednú chvíľu, ale e, môžete to brať ako taký menší záložný plán v prípade, že by ten multiplayer F1 2021 zajtra nefungoval, takže e, mohli by sme sa vrátiť vlastne po vyše troch rokoch do Modr Combat 5, lebo tie dva streamy, čo sme mali z Modrkom Combat 5, sme ešte mali hneď v prvej sezóne 2018, niekedy tak začiatkom jesenia, ak si dobre pamätám. Nie som si istý, takže e, myslím, že by to bol celkom zaujímavý návrat a e, práve stream z Modrkom Combat 5, ten druhý, bol veľmi úspešný, zatiaľ asi môj najúspešnejší stream, čo sa týka počtu sledovateľov v jednom momente, takže myslím si, že by to mohlo spôsobiť niečo, no uvidíme. Ale je to len ako záložný plán pre zajtrajšok, keby tá, ten multiplayer z F1 2021 vôbec nefungoval a keby sa niečo v tej hre pokazilo, takže aby ste boli pripravení na obidva tieto varianty. Dámy a páni, ešte raz naposledy vás srdečne pozývam na zajtrajší posledný herný stream v tomto roku a respektíve posledné herné video v tomto roku 2021 a bude to stream z multiplayeru F1 2021 prípadne, že ten multiplayer po odstránení modov ani tak či tak nebude fungovať tak ako záložný plán si dáme e, takisto multiplayer z Modern Combat 5 vzhľadom na to, že Modern Combat 5 má aj kampaň e, ktorú už mám v podstate celú prejdenú, len 6. kapitola mi tam chýbajú ešte mince, aby som si ju odomkol, ale tá už je tam pomerne jednoduchá, takže keď tak by sme mohli možno aj tú kampaň spoločne dokončiť, no uvidíme, uvidíme. Dámy a páni, to je pre toto video už naozaj všetko. E, pokiaľ sa vám video páčilo, tak určite nezabudte pod video hodiť like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, ku mi napíšte dole do komentárov. Veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť na to veľmi záce tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook, Matúš, Alamond, kde ajte všetky moje stiliálne videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak, dámy a páni! To už je pre dnešok naozaj všetko, dneska len toto rýchle pozvánkové video, no a zajtra sa môžete tešiť práve na ten spomínaný stream. Takže časovo medzi 13. a 14. .00, keď tak 14. a 15. .00 sa môžete tešiť na štart streamu a potreba asi tak možno do večera do 8. .00. A to aj z toho dôvodu bude musieť skončiť o 8. pretože zajtra už začína takáto trošku vianočná sezóna, čo sa týka alebo Vianočná sezóna v televízii a už rovno zajtra to začína filmom Sám doma, ktorý by som si nechcel každý rok nechať ujsť. Takže na ňo sa mega teším a možno aj vy práve sa tešíte na tento film, takže z toho dôvodu aspoň tak do 8, taký 5 hodinový stream by to mohol byť. Snáď nebudú žiadne technické problémy, ako v posledných, tuším, dvoch streamoch práve z F1 2021 sme mali nejaké technické problémy. Uh, uh, pardon, F1 2020, kde sme to tam raz museli reštartovať, ale potom už to išlo v pohode a potom ten úplne najposlednejší tým, ktorý bol ešte dokonca na konci septembra, keď som sa pozeral do histórie, takže už, uh, vyše, už takmer 2,5 mesiaca sme nemali žiadny stream a to hlavne kvôli tomu, že sme sa celý október, november za zamerali hlavne na kariéry F1 2021, takže z toho dôvodu sme vyše 2,5 mesiaca žiadny stream nemali. Takže snáď nebudú žiadne technické problémy a ten posledný stream, tak ten bol rozdielný tuším na 7 častí menších, že nám to tam furt padalo, ale bohužiaľ čo sa dá robiť, čo sa dá robiť. Nejako sme to zvládli, ale bolo to veľmi náročné, tak snáď ten zajtrajší stream bude o niečo, o niečo lepší než ten posledný stream, ktorý sme mali tak uvidíme. Dámy a páni, ešte raz naposledy zajtra medzi 13. a 14. prípadne 14. a 15. vás pozývam na posledný tohto ročný stream v podstate keď neberieme ten piatkový vianočný stream, kde uvidíte iba môj ksichtík, pokiaľ nájdem samozrejme svoju webkameru tak v tom prípade uvidíte môj ksichtík keď nie, keď sa mi nepodarí spojazniť tú webkameru a nájsť ju hlavne, tak v tom prípade by sme si mohli kľudne dať aj záber alebo pohľad na moju pracovnú plochu, kde by ste kde by som vám priamo ukázal tie samotné hry, ktoré som v tomto roku dal do svojej TOP 12, aby ste videli možno aj prípadne trailery, ale neviem, či mi to stream zoberie ten trailer, takže toho sa trošku bojím, toho sa trošku bojím, že by som dostal zase nejaký distance alebo niečo také. No uvidíme, uvidím, ako to vymyslím. Ale dámy a páni, a vlastne ešte jedna taká štatistika rýchla, Zajtra to bude prekonanie rekordu, čo sa týka v počte streamov za jeden rok, pretože alebo rekordu e, v počte streamov v jednom roku, e, kde budeme mať viacej streamov ako za, za prvé 3 roky pôsobenia na YouTube, pretože za tie prvé 3 roky 2018, 2019, 2020 sme dohromady natočili e, alebo som urobil 23 streamov 23 streamov dohromady a zajtra to bude pre mňa 24. stream v tomto roku takže vlastne prekonáme počet streamov, celkový počet streamov z prvých troch rokov pôsobenia na YouTube takže zajtra to bude nový rekord v podstate takže to len taká malá zaujímavosť takže tým pádom vlastne zajtra splníme ďalší cieľ ktoré sme si stanovili na tento rok a, to, a ten bol, že chcel, chcel by som v tomto roku natočiť viacej streamov ako za predchádzajúce 3 roky naraz a práve zajtra tento cieľ splníme, s čo máme veľkú radosť. A ešte je isté, že aj v piatok nás čaká ešte jeden stream, takže to bude rovno o dva streamy viacej ako za predchádzajúce 3 roky. Takže úplná paráda, úplná paráda, mám z toho mega radosť že sa nám to na poslednú chvíľu, doslova v poslednom týždni natáčacom, podarilo splniť tento cieľ. No, nehovor ho, dokým si nepreskočil, ale už tým, že zajtra odštartujeme ten stream, tak už to bude oficiálne potvrdené, že vlastne e, tento rekord bude prekonaný. Takže tak. Dámy a páni, už to nejdem naťahovať, už som sa prekecal viac ako dosť. Takže ešte raz, zajtra poviem to skrátenie medzi 13 až 15, aby sme to zjednodušili. Sa môžete tešiť na štart nášho posledného streamu herného streamu a posledného herného videa v tomto roku z multiplayer z F1 2021, prípadne ako záloha, keď ten multiplayer ani po zmazaných modov fungovať nebude, tak tým pádom bude Modr Combat 5, takisto multiplayer, prípadne kampaň, kde by sme ju dokončili, tak uvidíme, uvidíme. To je dámy a páni pre dnešok naozaj všetko. Lúčim sa s vami, užívajte si pekný zvyšok dnešného dňa. No a do zajtrajšieho posledného streamu, herného streamu v tomto kalendárnom roku 2021 sa zatiaľ majte krásne. No a do skorého videnia priatelia. Zatiaľ sa majte.